Milí Rožňavčania, ak máte 50 rokov a viac a pocit, že život sa zďaleka nekončí, tak to je ten správny pocit. Nech sa páči, otvárajú sa pre vás brány tunajšej univerzity 3. veku v Rožňave. Je tu taká možnosť pre vás všetkých, ktorí sa chcete ďalej vzdelávať, ktorí chcete zmysluplne tráviť svoj voľný čas a takisto aj stretnúť nových ľudí a rozšíriť si obzor svojich vedomostí a poznatkov. Univerzita 3. veku v Rožňave začína v septembri roku 2026. Je to dvojročné štúdium v rámci študijných programov Sociálna práca a zdravotnícke vedy. Prihlášku si môžete podať do konca mája roku 2026 a všetky informácie potrebné k tomu nájdete na webovom portáli Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Rožňave a takisto aj na sociálnych sieťach našej školy. Takže ak máte záujem študovať, nech sa páči, podajte si prihlášku, je to bez prijímacích skúšok, na všetkých vás sa už teraz tešíme.